Dobrý deň, vážení priatelia. 15. mája sa ma v Handlovej pre moje politické názory pokúsil zavraždiť aktivista slovenskej opozície. Skvelý zdravotnícky tím v Ruzeltovej nemocnici v Banskej Bystrici zabránil najhoršiemu. Teraz sa už rovnako kvalitne ambulantne o mňa stará nemocnica Sv. Michala v Bratislave. Ak všetko pôjde optimálne, postupne by som sa do práce mohol vrátiť na prelome júna a júla. Je na čase, aby som urobil prvý krok a tým je odpustenie. Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý ma dostrieľal. Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky ani žiadať náhradu škody. Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo tak učinil, vysporiada on sám vo svojej hlave. Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla a politické nenávisti, ktorú politicky neúspešná a sfrustrovaná opozícia rozvinula na Slovensku do nezvládnutelných rozmerov. Treba očakávať, že protivládne médiá, politické mimovládne organizácie financované zahraničím a opozícia začnú pokus o moju vraždu bagatelizovať že išlo iba útok poblúzneného človeka, že medzi ním a opozíciou neexistovali žiadne prepojenia, že poškodenie môjho zdravia nie je vážne. Vždy som si chránil svoje súkromie, preto aj teraz sa obmedzím len na konštatovanie, že útok mi spôsobil vážne poškodenie zdravia. Opakované operácie, veľa bolesti a utrpenia. Bude malý zázrak, ak sa do práce vrátim o niekoľko týždňov. Chcem požiadať protivládne médiá, najmä tie, ktoré sú spoluvlastnené finančnou štruktúrou Soroša, aby sa nepúšťali touto cestou a rešpektovali nielen závažnosť dôvodov pokusu o vraždu, ako aj následkov tohto pokusu. A opäť ich vyzývam, aby urobili už známy test Robertom Ficom. Ako by sa správali, keby sa niečo obdobné stalo jednému z lídrov slovenskej opozície a útočníkom by bola osoba, s prepojeniami na smer slovenskú sociálnu demokraciu. Nemám žiadny dôvod veriť, že išlo útok osamelého pometenca. Už niekoľko mesiacov verejne komunikujem, že pravdepodobnosť atentátu na vládneho politika sa na Slovensku blíži k istote. Hovoril som to verejne v médiách a na tlačových konferenciách. Povedal som to všetkým veľvyslancom krajín Európskej únie a NATO na Slovensku. Tému som otváral aj na viacerých bilaterálnych stretnutiach s mojimi partnermi. Pred niekoľkými týždňami som na rokovaní vlády dokonca požiadal ministrov, aby nechodili do Davu. Nie, nemal som žiadnu spravodajskú informáciu. Ale moje skúsenosti z 32-ročného pôsobenia v politike ma varovali. Počas dlhej politickej kariéry som sa vždy opieral o základné politické právo, na iný názor. A principiálne nesúhlasíme s politikou jediného správneho názoru, ktorú dnes tvrdo presadzujú niektoré veľké západné demokracie. Odmietam zasahovanie do vnútorných záležitostí iných krajín, či násilný vývoz demokracie do krajín, ktoré sa rozhodli ísť vlastnou cestou. Slovensko nemá ekonomické a vojenské nástroje na silové presadzovanie svojich záujmov. Musíme sa preto neustále usilovať o dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva a mať odvahu pomenovávať veci pravdivo, bez ohľadu na to, aké veľké krajiny sa dotýkajú. Ak má malá krajina, ako je Slovensko, politických lídrov s takouto výbavou, nemá to v medzinárodných vzťahoch vždy jednoduché. Nie všetky veľké demokracie boli nadšené, keď som odmietal bombardovanie Belehradu alebo stiahol slovenských vojakov z Iraku blokoval zavedenie povinných kvót pre nelegálnych migrantov či radikálne odmietal návrh na zrušenie práva VETA pre členské štáty Európskej únie. Sebavedomá, suverénna slovenská zahraničná politika vychádzajúca síce z členstva v EÚ a v NATO, ale orientovaná na všetky štyri svetové strany, nie je jednoducho v móde. Situácia vo vzťahoch medzi mojou politickou reprezentáciou a partnermi v EÚ a v NATO sa vyhrotila po ruskom útoku na Ukrajinu, kde sme odmietli poskytnúť Ukrajine okrem humanitárnej pomoci akúkoľvek vojenskú pomoc zo štátnych zásob a kde naďalej zásadne uprednostňujeme mier pred vojnou. Je to práve konflikt na Ukrajine, ktorý v Európskej únii a v NATO ešte viac posilnil, doslova posvetil koncept jediného správneho názoru. A to, že vojna na Ukrajine musí pokračovať za každú cenu za cieľom oslabiť Ruskú federáciu. Kto sa s týmto jediným povinným názorom nestotožňuje, je okamžite označovaný za ruského agenta, je medzinárodne politicky odsúvaný na okraj. Je to kruté konštatovanie, ale v Európskej únii prestalo existovať právo na iný názor. Po vyhratých parlamentných voľbách v septembrí 2023 keď sa smeru Slovenskej sociálnej demokracii podarilo zostaviť štvrtú vládu, začalo dochádzať k absurditám. Strana Európskych socialistov, ktorej je smer dlhoročným členom, namiesto blahoželania k víťazstvu vo voľbách, pozastavila smeru členstvo. Preukázateľne pre iné názory na vojnu na Ukrajine a našu veľkú rezervovanosť pri podpore extrémnych názorov v etických otázkach. Počas zasadnutia V4 v Prahe došlo k pokusu, našťastie neúspešnému, rozbite tejto významnej štruktúry regionálnej spolupráce s odôvodnením, že Slovensko a Maďarsko majú na niektoré medzinárodné témy iné názory. Nevôľa niektorých veľkých demokrácií rešpektovať koncept suverénnej a sebavedomej slovenskej zahraničnej politiky sa stala vodou na mlyn slovenskej opozícii, ktorá sa v roku 2020 dostala k moci potom, čo hrubo politicky zneužila doteraz nevriešenú vraždu novinára a jeho priateľky proti mojej tretej vláde v rokoch 2016 až 2020. Vláda, ktorú v rokoch 2020 až 2023 vytvorila opozícia, sa plne podriadila záujmu veľkých krajín. A predovšetkým po začatí vojny na Ukrajine okamžite prijala koncept jediného správneho názoru a doslova vyrabovala slovenské ozbrojené sily znížila v zásadnej miere obrany schopnosť Slovenska a nekriticky sa postavila na stranu krajín presadzujúcich vojenské riešenie konfliktu na Ukrajine. Za to si mohla na Slovensku vláda robiť čokoľvek. V rokoch 20 až 23 došlo k masívnemu zneužívaniu trestného práva na likvidáciu opozície. Bez dôkazov boli obiňovaní a do väzby posielaní predstavitelia opozície boli podozrivé úmrtia vo výkone väzby ako opozičný líder som bol štyrikrát bezdôvodne obvinený za politickú činnosť. Celé tri roky sme upozorňovali Európsku úniu na situáciu na Slovensku. Nepadlo však ani jedno jediné slovo kritiky na adresu kvality právneho štátu na Slovensku a na vyčíňanie vlády pri zneužívaní trestného práva na likvidáciu opozície. Nikto, ani na pôde Európskej únie, ani z predstaviteľov jednotlivých veľkých západných demokracií sa ani len nespýtal na úmrtie advokáta Krivočenka, generála Lučanského, na preukázateľne zmanipulované trestné konania. Pre veľké demokracie bolo podstatne viac ako právny štát dôležité mať na Slovensku k dispozícii politické sily, ktoré boli a sú pripravené urobiť čokoľvek pre cudzie záujmy, aj keď je to v príkrom rozpore so slovenskými národnoštátnymi prioritami. Po parlamentných voľbách v septembrí 23, keď Smer postavil štvrtú vládu, opätovne so svojimi koaličnými partnermi potvrdil politiku suverénnej a sebavedomej slovenskej zahraničnej politiky orientované na všetky štyri svetové strany. Súčasná opozícia, povzbudená ochranou rukou veľkých demokracií v rokoch 20 až 23, pokračovala v útokoch a obiňovaniach vlády. Vedela a vie, že presadzovanie práva na iný názor a sebavedomej a suverénnej slovenskej zahraničnej politiky nemá oporu v medzinárodných organizáciách, ktorých je Slovensko členom. A súčasne dávala a dáva jasne najavo, že je zástancom jediného povinného názoru. Je za vojnu na Ukrajine, je za zrušenie práva VETA, považuje Rusko a Čínu za smrteľných nepriateľov. Od volieb v septembri 23 vstúpajúcej a dobre živenej opozičnej agresivite, preto opäť nikto nenastavoval zrkadlo ani médiá, ani mimovládne organizácie, ani hlava štátu, ani Brusel či NATO. Fyzické vyhrážanie sa významným vládnym politikom, ako to bolo napríklad v prípade poslancov Národnej rady Erika Kaliniaka a jeho máželky, či Luboša Blahu, sa preto pre agresívnych predstaviteľov opozície stalo akceptovateľnou normou. Nenávisť a agresivita súčasnej opozície, krytá a tolerovaná mienkotvornými médiami, mimovládnymi organizáciami financovanými zahraničím a žiaľ bez akékoľvek reakcie medzinárodných organizácií, vyvrcholila po úspešných prezidentských voľbách koaličného kandidáta Petra Pelegrínyho na jar tohto roku. Bratislavská kaviareň agresívne často aj fyzicky útočí na vládnych predstaviteľov. Opozícia vysiela na oslavy štátnych sviatkov platených provokatérov, ktorí hrubo urážajú ústavných činiteľov. Herci po tom, čo politicky vystúpia na opozičných mítingoch, útočia na vládnych predstaviteľov počas divadelných predstavení alebo sú hrubo zneužívané priame prenosy RTVS. Opozícia neprejavuje žiadny rešpekt k výsledkom demokratických parlamentných volieb k autoritám. A treba dodať aj to, že vláda Smeru nepristúpila po parlamentných voľbách v septembri v roku 2023 k žiadnemu očakávanému revanšu za vyčíňanie opozície v rokoch 2020 až 2023, keď bola vo vláde. Vážení priatelia, 15. maja v Handlovej to teda nebol útok nejakého pometenca. Opozícia zneužíva to, ako veľké demokracie presadzujú jediný povinný názor v zásadných zahranično-politických otázkach a odmietajú suverénne postoje malých krajín. Vo vnútroštátnej slovenskej politike sa to prejavuje tak, že akékoľvek násilné a nenávisné excesy proti legitímnej vládnej moci sa na medzinárodnej úrovni tolerujú bez akéhokoľvek komentára. Opozícia nebola schopná posúdiť, pretože ju k tomu nikto nenútil, kam svojou agresívnou a nenávisnou politikou dostala čas spoločnosti. A bola iba otázka času, kedy dôjde k tragédii. A dnes som už konštatoval, že po tom, čo sa mi stalo 15. mája, kedy som v Andlovej nešiel do Davu, ale k malej skupine priateľských mávajúcich ľudí by som mal byť plný zlosti, nenávisti a pomstichtivosti. Odpor proti politikovi, s ktorým nesúhlasíte, sa nerieši tak, že ho zastrelíte. Naopak, rád by som vyjadril presvedčenie, že všetká tá bolesť, ktorou som prešiel a prechádzam, poslúži niečomu dobrému. Ľudia mohli na vlastné oči vidieť, aká hrôza môže nastať, ak niekto nie je schopný demokraticky súťažiť a rešpektovať iný názor. Ani ja nie som žiadny politický aniel, viem byť veľmi tvrdý. Ani vlády, ktoré vediem, neboli a nie sú dokonalé, určite by sa mnohé veci dali robiť inak. A práve ponuka robiť veci inak a lepšie, mať iné názory, musí byť elementárnym základom akejkoľvek zmysluplnej demokratickej súťaže. Ponuko nemôže byť oponenta bezdôvodne zatvoriť alebo zákrene zabiť. Nad, tým sa, nad, týmto sa opozícia bude musieť zamyslieť. Ak zotrvá na svojom súčasnom nastavení hrôza z 15. mája, ktorú ste všetci mali možnosť vidieť prakticky v priamom prenose, bude pokračovať a budú ďalšie obete. Nepochybujem o tom ani sekundu. Vážení priatelia, ja na záver poďakujem ešte raz lekárom a zdravotníckomu personálu Banskej Bystrici. Boli skvelí. Nemôžem zabudnúť ani na zdravotníkov Handlovej a leteckú záchrannú službu. Vďaka patrí aj vám za všetky prejavy podpory. Rozsahu tejto podpory sa dozvedám až teraz a bola a je neuveriteľná. Veľmi si to vážim. Verím, že sa spoločnosť upokojí a že sa čoskoro zmysluplne a pokojne stretneme. Všetko dobré. A držme si palce.